Kedves nézőink, a híreinkkel jelentkezünk. Na utorňajšie popoludne zvolal primátor mesta 22. riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva. Po úvode a správe o činnosti primátora a mestského úradu nasledovala správa náčelníka mestskej polície. V minulom roku riešila mestská polícia 804 prípadov. Po správach sa zastupiteľstvu predstavil Michal Kupec, vedúci kultúrneho centra, ktoré od 1. januára prevádzkuje v našom meste Košický samosprávny kraj. V interpeláciách sa poslanci okrem iného venovali sprehľadneniu cestnej komunikácie na Severnej ulici, fungovaniu zberného dvora aj otázke kapacity kontajnerov TDO na Severnej ulici. Po predošlom vypočutí kandidáta na hlavného kontrolóra, ktoré sa uskutočnilo pred zasadnutím mestského zastupiteľstva, poslanci za hlavného kontrolóra jednohlasne zvolili Henrietu Juhásovú na dobu 6 rokov, ktorú určuje zákon. Ďalej schválili aj plat hlavného kontrolóra, ktorý ráta s úväzkom 0,32%. Shodli sa aj na tom, že odmenu kontrolóra v rozmedzi 0 až 30% odsúhlasia ku koncu roka. Poslanci ďalej schválili plnenie výsledku hospodárenia Mestského kultúrneho strediska za rok 2008 s kladným výsledkom, plnenie výsledku hospodárenia Mestského bytového hospodárstva za rok 2008, ktorý bol taktiež kladný. Jednohlasne prijali správu o inventarizácii majetku mesta a záverečný účet mesta, ktorý činí po odpočte zrážok a povinného prevodu do rezervného fondu sumu 348 433 eur. Táto suma bude použitá v rámci schváleného rozpočtu na rok 2009. Poslanci schválili aj 5% kofinancovanie projektu vo výške takmer 8300 eur pre základnú školu na ulici Severnej pod názvom Z IKT do Európy, ktorý škola podala na ministerstvo školstva. V prípade, ak by bol projekt úspešný, získala by škola viac ako 165 000 eur, ktoré by využila okrem iného aj na založenie triedy zariadenej IT technológiou. Po zdĺhavej diskusii schválili podmienky spolupráce s občianskym združením Devleské Rokher, ktoré by v našom meste vykonávalo misionársku činnosť v miestnej rómskej komunite. Jednohlasne schválili návrh partnerskej zmluvy s mestom Šikloš a VZN o sociálnych službách v meste. Odsúhlasili aj predaj nehnuteľností a prenájom plochy pri vodojeme pre spoločnosť Telefonika na 30 rokov. Za tajomníčku a členku komisie cestovného ruchu zvolili Katarínu Gačajovú. Prečítaním uznesenia sa 20. riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktorého sa zúčastnilo 11 poslancov, krátko po 5:30 večer skončilo. Členovia